No, čaute. Máme tu ďalšie video. V tomto videu si otvoríme trojfázový iskyč, ktorý bol pripojený na elektrický kotol, ale nejako nám vyhorel ten iskyč. Takže môžeme sa do toho pustiť, keď to máme vysvetlené. Tu, ako vidíte, máme 5 litrov a potrebujeme na to... Čo potrebujeme na to? Vrtačku. Vrtačku máme tu. Vrtáky. Áno. Bude nám treba vrták. Ktorý vrták? Ten malý? Zistíme. Takže napríklad tento vybereme, vyskúšame. Zistíme. Hej. No to budeme s tým robiť. No, tu máme tie nity. Musíme to tam... Jak to tam napojíme? Jak to tam? No, máme to tam. Tu máme ten iskyč. Teraz vytáme. Dajte to vás trošku dlhšie. Tak, a teraz, keď to máme vyvrtané, nemáme to vyvrtané. Máme. Niti musíme Hej. vyraziť. Jak ich chceme vyraziť? S klincom nejakým. A máme klince. Aha, tu sú klince. Mám klinec. O co? Mám klinec. Ne, nevadí. No, máme klinec. Teraz, ktorý použijeme, aby sme tieto tu, keď už máme vyvrtané tieto nity, vidíte, tu tak, máme džúrky, tak teraz použijeme, aby sme vyrazili tie nity. Zoberieme kladivo, položíme tam klinec, začneme búchať. Tak netreba dať do dvíha. Budem vyraziť tak. Nevyrazíš tak. Ajde. Ak nechcete mať diery v stole, tak to takto nerobte. Zverite si dvíhák a tam to položte. A máš to veľmi aspoň? Daj na zerak. No, získaj. Daj záber na zerak. Tu máme zverak náš. Predvíhni trošku video. Predvíhni. Máme zverak, tu si to položíme na zverak. Čo? To je hodí. Tam tiež dáme hudbu vlastnú. Aha. Trošku sa nám to nepodarilo. Nemyslíš si? Trošku nám to spadlo. No. No, teraz jak to máme už rozobraté, vám dáme tu záber. Záver. Tak v tomto máme. Všetko, lebo sa nám to roztrusilo na zemi. Nech ten jeden obetujeme. Inak tu, toto sme našli dnu, čo nám vypadlo na zem. Čo je toto? Vysvetlím. Inak nie sme elektrikári, takže to neskúšajte doma, lebo môžete sa toto, môže vás to zelektrikovať, keď je ešte funkčný a má v sebe elektrínu. Takže neskúšajte to pod strahom elektriny. No. Vyber to ten nity. Dajak. Však ideme, už teraz Musíš vytlačiť. vyberieme. No, takže tu, ako som vám hovoril, toto sme mali dnu. Vidíte? Tu nejak takto vyzerá. Toto všetko tu bolo dnu. Sa nám trošku jeden zlomil, takže už máme iba
dvojfázový. Ale to nevadí, otvoríme si všetky. Ešte tu tak, kde nám spadlo, kde nám spadla to tá No. switch. Tu máme otvorený tento, dobrý. Áno, už sme to otvorili nejakom, bez toho, aby to bolo zlomené. No. No, môžeme to otvoriť. Nejde to. Prečo to nejde? Dokonca sa si povedali, že to... No. No ide to. Snaž sa to nezničiť. Co tu máme ešte? No, tu máme otvorený jeden, ktorý nie je zničený ešte. No tu nám pár vecí vypadlo. Nevypadlo, z toho nám nevypadlo. No nie, ale z toho, hej, lebo tu vidíme. Tu vidno, aký je spalený. No. Tak, tu je vidno, Tu sa naťahuje. ako tu sa toto hýbalo. No, pozrite. Tu takto vyzerá dno. Toto vyberieme, lebo to tu lieta. Tak, takto to vyzerá dno. Tu sa naťahuje. Áno, ako, pozrite, tu sa to naťahuje. Tu sa tam naťahuje, vysvetľuj. No tu keď sa s tým natiahne, sa pustí prúd, sa spoja tieto dve. Ako hovoril, tak... Lebo tu keď natiahneme toto, tu sa nám spojí signál s tým. No. Signál prúd. Chápeš, ako to je tak stlačené. Toto rozstikneme. Kliešte, tu. Zober kliešte, musíme to preštiknúť. No, keď to bolo celkom. Tu sa pripája, to vieme. No. Počkaj, zoberme... Tu sa dole tiež pripája, to vieme. Počkaj, tu ho máme, ahoj, tu máme na boku, ne? No, tu je toto, čo som hovoril, že čo sa nám tu... Toto, čo som hovoril, že tu nemáme, tak už som to našiel. A to tu ste mali, tak bolo, tu tak bolo napojené. Vidíte? Tu tak. A takto ste s tým hýbali. No teraz nám to nejde, lebo sa to odfúklo. Ale to nevadí. Tak. No, vidíte, takto to fungovalo. A tu nám všetko zase vypadlo. No a vidíte, tu tak, toto čierne, ako vidíte, zaostri, prosím. Tak toto je zapálené, lebo vyhorel nám ten istič. Takže to znamená, že tu tak začal niekde horieť. Tu. A to je asi preto, prečo nefunguje. Nie? Pravdepodobne. A tu máme ešte tie časti, ktoré v inom v tom druhom nevideli, lebo tam nejaké časti chýbali. Napríklad tieto tu plasty, čo asi zrobilo, že prečo to horí, lebo to je spálené. Zase prosím. No, je to spálené, proste. Aj tento tu je zapálený. A to je asi prečo nám to vyhorelo. Ne? No, pravdepodobne. No. A ako ste už videli,
sme vám ukázali, že ako ho rozobrať. No, nemuseli ste ho rozobrať ako my, lebo sa nám zlomil. Ale to nevadí. Ukázali sme vám, čo je v trojfázovom, ale ešte tu máme jednu tú takú. To bude to isté, čo tam. No hej, to bude asi toto isté. A je. No, takže videli ste, ako sme ho rozobrali, čo je vnúr. A to bolo vlastne celý princíp videa, aby sme vám ukázali, jak to vyzerá. A kto vie, čo je čo? Je nám nechá koment. Hej, aby nám vysvetlili, že či to je hazard, dajaký, alebo nie. A to bolo asi všetko pre dnešné video. A napíšte nám, že keď viete, čo je napríklad toto, alebo čo je toto, nech nám povysvetlíte toto. A to bolo všetko pre dnešné video a čau.